Je tu Gymbit Vibro Shaper. S ním konečne získate postavu, o akej ste vždy snívali. Precvičíte brucho, zadok, nohy, ruky a stehná. Áno, celé vaše telo. Jednoducho si sadnite alebo sa postavte na svoj Vibro Shaper v pohodlí vášho domova. Vibro Shaper prináša revolúciu vo fyzickom cvičení. S maximálnou rýchlosťou a maximálnym výkonom dajte nohy trochu od seba a beháte. Dajte nohy naširoko a šprintujete. Teraz za jedinečnú cenu len 29,99 mesačne.